Prečo má hrom ozvenu a prečo sa na zemi blízka alebo povesť o hromových vtákoch? Deti sa často pýtajú, odkiaľ je hrom a z čoho pochádza blesk. Bieli si myslia, že to vedia a všelijako si to vysvetľujú, lenže my, indiáni, vieme o tom svoje. To nie je rozprávka, ale povesť o tom, ako vzniká hrom a blesk. Ak vás povesť nezaujíma a máte radšej príbehy o hrdinských činoch, nuž toto radšej preskočíte a prečítate si iné historky z tejto knižky. Ale vy, čo to chcete vedieť, pozorne počúvajte. Kedysi veľmi dávno, v časoch, na ktoré sa nikto nepamätá, keď bola naša zem ešte mladá, žili hromoví vtáci, ktorí ešte nemali krídla. Vlastne to ani neboli vtáci, ale ozrutánsky obry, ktorí vládli všetkej vode na zemi. Hlbili veľké i malé korytá, do ktorých vpúšťali vodu a tým sme potom začali hovoriť rieky a potoky. Vykopali aj hlboké jamy, ktoré sme nazvali jazerá. Okrem toho museli bojovať proti veľkej vodnej oblude, čo bola celá porastená červenou srsťou a nikomu nedala ani kvapku vody. Tá obluda mala iba jedno velikánske oko a uprostred čela obrovský zahnutý roh. Jej prehnutý chrbát bol veľký ako hora. Ten, kto veľkú vodnú obludu videl, prvý deň oslepol, druhý deň sa pominul na rozume a na tretí zomrel. Na odpor sa jej postavili iba obry, ktorým dnes hovoríme hromoví vtáci. A tí s ňou tak dlho bojovali, že ju napokon skántrili. Dodnes môžete vidieť skamenené kosti veľkej vodnej obludy v našich horách, ktoré voláme Zlá zem, a na veľkých planinách nekonečného západu. Niektorí učení muži vravia, že sú to ako kosti dinosaurov. Nechajme ich, nech tomu veria. My však vieme, z čoho pochádzajú. Títo obrí žili 10 ráz dlhšie ako obyčajná ľudská bytosť, ale napokon predsa len umierali ako všetko živé v prírode, lebo väčšine živé sú iba hory a slnko, ktoré nikdy neprestajú nesvietiť a zohrievať našu zem. Keď obry nakoniec zahynuli, ich duše vyleteli vysoko na oblohu, vysoko nad oblaky a tu sa premenili na vakinian hromových vtákov. Ich tela skameneli takisto ako skamenelo telo veľkej vodnej obludy. Vakinian má hniezdo ďaleko za oblakmi, celkom na konci sveta, tam, kde zapadá slnko. Niektorí vravia, že zo pár vakinianových mláďat hniezdilo v Čiernych horách, ktoré my nazývame Pahasapa. V horách, ktoré dostali indiáni na večné veky, kým bude svietiť slnko a rásť tráva. Ibaže biela tvár im ich vzala, len čo sa tu zjavilo zlato. A vtedy sa z hôr Pahasapa odsťahovali aj hromoví vtáci. Ale až sa raz Pahasapa vráti indiánom, kto vie, možno sa sem znovu vrátia aj mláďatá hromových vtákov. Teraz, ako som už povedal, sídlia hromoví vtáci ďaleko za prériou, ďaleko za horami, tam, kde nikto nedovidí. Ale oni sa k nám občas vracajú, lenže vtedy sú neviditeľní. Indiáni však o nich vedia a poznajú ich, lebo mnohým sa hromovým vtákom zjavili vo sne. A preto vieme, že do hôr hromových vtákov vedú 4 cesty. Cestu na východe stráži motýl, cestou na západe zase medveď, na severe drží stráž jeleň a na juhu bobor. Hromoví vtáci si postavili hniezdo zo skamenených kostí veľkej vodnej obludy. V ňom majú velikánske vajíčka, z ktorých sa liadnú ich mláďatá. Jedno také vajíce je väčšie, než si vieme predstaviť, ba dokonca väčšie ako celá južná Dakota. Teraz žijú 4 starí hromoví vtáci. Veľký západný vakinian je najmocnejší a najdôležitejší. Odetý je do oblakov, jeho telo nemá tvar, ale je ozrutné a s chrbtami vyrastajú 4 krídla. Nemá ani nohy, ale za to obrovské pazúry. Nemá hlavu, ale má
širočízny a ostrý zobák s radom ostrých zubov. Je celý čierny. Druhý Vakinian je červený, ďalší žltý a ten posledný modrý, ale je bez očí a bez uší. Možno si neviete predstaviť, ako hromový vták vyzerá, ale verte mi, ťažko sa dá opísať vták bez tváre. Indiáni, ktorým sa zjavil vo sne, uzreli z neho vždy iba malý kúsok. Mnohí maliari sa ho usilovali nakresliť či namaľovať, ale veru ani jednému sa to nepodarilo. Hromoví vtáci patria do krajiny nadprirodzených bytostí a s nimi aj žijú. Keď otvoria zobák, udrie hrom a malí hromoví vtáci to po nich opakujú, aby sa naučili hrmieť ako dospelí. Preto keď sa ozve silnejšie hrmenie, počujeme ešte niekoľko malých zahrmení. Ale to iba mládeté opakujú, čo počuli od dospelých. Keď čierny Vakinian otvorí oči, blízkne z nich blesk. A tak istý blesk môže vypustiť aj modrý Vakinian, i keď je bez očí, lenže namiesto nich má 2,5 mesiace. Hromoví vtáci patria medzi najmocnejšie bytosti na celom svete. Majú v sebe silu, ktorú im dalo slnko, a majú v sebe aj silu, ktorú im dal oheň a voda. Starí ľudia, čo toho vedia o hromových vtákoch, najviac vravia, že ak náhodou zasiahne človeka, zviera, strom či obydlie blesk, zapričiní to mláďatá hromových vtákov, ktoré ešte neviete zaobchádzať so svojou silou. Starý a múdry hromový vták by nikdy nikoho nezabil, lebo vie, že to nie je správne. Teraz už viete, prečo sa hrom ozýva niekoľkokrát za sebou a z čoho je blesk. Verte mi, že je to pravda, a keby nám niekto neveril, nech si dá radšej pozor, aby sa mu v hôrke nestalo to najhoršie. Ale ak vám môžem niečo poradiť, nikdy sa nepokúšajte uvidieť celého hromového vtáka ani vo sne, pretože tí, čo sa im to podarilo, zapremenili naša show. Áno, nie ľudí, čo nevedia, či chcú ísť dopredu alebo dozadu. Keď chcú povedať, že majú niečo radi, vyklzne im z úst pravý opak. Keď sa im chce smiať, rozplačú sa. Keď je ukrutné teplo, začnú drkotať zubami. A keď je treskúca zima, vybehnú von bosými nohami. Takýmto ľuďom hovoria Siuxovia hejoka, a keď niekoho omrzí byť hojekom, musí strčiť holú ruku do kotla s horúcim psím mäsom. Takže prv, ako začnete o hromových vtákoch snívať, radšej si to rozmyslite. Ak sa vám rozprávka páčila, budem rád, ak mi dáte like a pridáte sa k mojim odberateľom. Dovidenia pri ďalšej rozprávke.